Uvidíme, ako s týmto naložia teraz Trenčania. Nebezpečná strela. Na rozdiel od Dobrivoja Rusova, ktorý nemal v tej... Teraz pozor, veľká šanca, vyskočila! Vyskočil! Gól! Martin vyskočil! 7 minúta, 1-0 pre Spartak. Vyskočil prvý gól v sezóne. Frejtku Místku, ktorý bol naozaj snou futbalovou lahôdkou. Teraz pozor, strela spoza 16, ktorú vysielal, myslím, Peter Čoglej. Ja myslím, že celkom správne, pretože tam nebol žiadny úmysel prihrať brankárovi. Teraz ale pozor, pretože Trenčania už sa dostávajú do trnavskej 16. Mondek sa tam pekne uvoľnil cez grabež a pozor. Obrovská šanca aj vyrovnané. Na Sihoti, tedy pekný voleon spoza 16. Vyrovnával, teraz pozor, Trenčín vo veľkej šanci. Mozes tam mal veľkú príležitosť. Prvno teraz nastrelil, myslím, že to bol Hajradinovič. Patrik Mišák vtipne uvoľnil Simona Mozesa, jeho prihrávka do 16. Tam, pardon, bol to Kingsley Madu a Simon Mozes sa dostal do šance. Bračka odišiel z ihriska, no a na ľavú stranu sa posúva, ale teraz pozor na túto šancu s číslom 16, nebezpečne hneď v prvých sekundách. Karol Mondek. Viacero šanci a vlastne môže hrať tú svoju hru. Rozťahovať pekne kombinačne. Trenčania potom majú problém. Teraz Čogles je ale zle. Loptu prebrala nový muž Jan Chovanec. Môže ísť do breaku. Prihráva na Martina, vyskočila. Ten z loptu prebral. Obrovská šanca Trnavy. 2-1. Martin vyskočil dávať druhý gol v tomto zápase. Skasa. Vlasko. Vyskočil. Pekne sklepol dozadu na Procházku. Bohužiaľ. 3-1. 57. minúta. Kuzma kopol. Napokon loptu zobral do rúk, teraz dlhá lopta, ale toto bude dlhé či nie. Chovanec to stihol, veľmi dobrá prihrávka od grabeža, posiela na vyskočila, tak to jem by si zaslúžil dať hat-trick. Opäť pochvalu od trnavských fanúšikov. Teraz Chovanec na ľavej strane. Jeho strieľaná prihrávka na Romana Procházku. Teraz to rozohráva Janička, tak by to chcelo ukľudniť. Hodek posiela do rýchlostného súboja. Čeglej s Chovancom. Chovanec odcentroval. Dané ako pri prvom vzájomnom zápase, ale treba povedať, že veľmi slušná návšteva, teraz nebezpečná situácia. A rozhodca Vnúk odpískal pokutový kop. Tak v tejto chvíli rozhodca Vnúk dáva pokyn, Kleštík sa rozbieha a Rusov chytá penaltu. Fantastické volačo. Vynikajúcim zákrokom. Hovorí sa, že keď je penalta vymyslená, tak hráč to má potvrdiť alebo nepotvrdiť. Tak teraz asi nebola. To sa tak hovorilo, keď sme boli mali a hrávali sme futbal. Obrovská šanca! V Senici, kde naposledy neviem ani presne, kedy bodovali. A že zatiaľ sa to rysuje, že by ich mohli získať aj doma s Trenčinom. Teraz píska rozhodca, áno. Kedy to nádherne trafil, teraz sa rozbieha Roman Procházka. Dáva gól! Fantastická situácia!